daň z dividend. Po rokoch nezvyšovania daní na ministerstvu financií pripravilo nové letné prekvapenia. Počuli ste určite už veľa kapitalistov, ktorí hovorili, že je to dvojité zdanenie. Povedzme si teda, čo je to trojité zdanenie. Predstavte si, že ste zamestnancom napríklad takého Slovnaftu. Svoj zdanený príjem neminiete celý a z úspor si kúpite akcie Slovnaftu. Keď sa Slovnaftu darí, dostanete vyplatenú dividendu. Zaplatíte daň vy zo svojho príjmu, Slovnaft zaplatí daň zo svojho príjmu a potom ešte vy z tej dividendy zaplatíte ďalšiu daň. Tak to je daň z dividend. Netýka sa to len vlastníkov SROčiek, týka sa to všetkých fyzických osôb. Prečo bola daň z dividend zavedená? No, na začiatku sme mali iba zdravotné odvody na dividendy. Argument bol totižto taký, že keď človek vlastní SROčku a vyplatí si dividendy, tak zaplatí len daň, ale nezaplatí odvody, ako ich platí zamestnanec. Preto sa povedalo, že aj z dividendy sa musia platiť odvody. Lenže čo vadí súčasnej vláde je, že na odvodoch je strop. To znamená, že keď človek má vysoký príjem z dividend, povedzme 100 000 eur, tak zhruba z 50 000 eur nezaplatí žiadne odvody. Preto navrhli, zrušme zdravotné odvody a zaveďme daň. No zabúda sa tu na ten pôvodný argument. Ten pôvodný argument bol, že vlastník kapitálu by mal platiť aj odvody, takisto ako platí zamestnanec. Lenže zamestnanec je chránený stropom, maximálnou sumou, z ktorej sa odvody odčítavajú. Čiže tu dostávame tzv. Nespravodlivosť na druhu. Nielen, že je príjem viacnásobne zdanený, ale bude zdanený ešte podstatne vyššou mierou, ako sú zdanené príjmy zamestnanca. Zabúda sa tiež na to, že daň z dividend alebo dividendy nie sú jediný kapitálový výnos. Kapitálový výnos sú aj úroky v bankách. Výnos kapitálu je v podstate aj zisk, ktorý máte, keď predáte nehnuteľnosť so ziskom. Ani z jedného, ani z druhého sa daň z dividend neplatia, alebo z výnosu neplatí, tak prečo by sa mal platiť práve z dividend? Odpoveď na túto otázku chýba. Daň z dividend sa zdôvodňuje tým, že vedie predsa aj v iných krajinách. Ak si myslíte, že teraz táto daň zachráni slovenské verejné financie, tak ste na omyle. Ministerstvo financií odhaduje, že na tej dani by sa mohlo vybrať 220 miliónov eur. Keď to porovnáte s tým, že dnešný schodok je 1,6 miliardy eur, tak je jasné, že žiadna sláva sa nekoná. Zahraniční vlastníci veľkých firiem, priemyselných firiem, totižto túto daň platiť nebudú. Budú platiť hlavne fyzické osoby, ktoré bývajú na Slovensku. To, čo je na tejto dani ale najzvláštnejšie, jeden posledný faktor. Je navrhovaná v čase, keď ministerstvo financií nestíha aktualizovať daňové prognózy. Pokladnica je už skoro plná, peniaze sa už do nej nezmestia a i napriek tomu je navrhnutá daň z dividend. Je navrhnutá spolu so znížením dane z príjmov právnických osôb, dane zo zisku. Je zaujímavé, že celkovo si nakoniec ministerstvo financií polepší. Paradoxné je, že v doložke dopadov k dani z dividend sa píše, že podnikateľské prostredie sa nezhorší. I napriek tomu, že dohromady musí zaplatiť na daniach viac ako doteraz.